Innovia Racing Team funguje tak, že SEAT Divizia TDI, Jimmy Hrška a Pavel Kočík, SEAT Divizia TDI. Ktorú k nám priváža táto maďarská dvojica L-Racing Dukla a Marta Zanka. Ten si názov je Crashman, to je trošku také. A sú to maďarsky znejúce. To nám možné rozhodnutie. Toto určite by rád, toto fantastické. Opäť. Thank you.
Oh, my God.